Čaute ľudia, zdravím vás pri smutnom silvestri, ktoré je super. Zdravím vás pri fazovej challenge, dneska budeme hádať songy a ten, kto neuhádne, bere si túto z misky fazule, to sú tie Harry Potter fazule, si zobere a musí hádať chuť. Ten, kto bude mať špatné body najviac, bude mať trest po druhé. Ide prvý Robo, let's go! Ale poďme to dávať, oné, že môžeš ten fúd robiť, už mi to vadí. Je silnosť. Nepoviem, keby, že máš tú onu, čo to tak ono. No poď, dávi prvý som. Tak ale aj ty pekne dáš nejaké úplne lahúčky. Na aj lahúčky 10, je. Takže každý 5. Hej? No, 10 som to. Čo by som mal? Tak, ako dám ti úplne ľahké. Kurva, neviem čo to je. Vôbec. Dám to je. Ale napíš. Čo to normálne kapela, ne? Hľadal som. No tak, a ty mi dáš úplne niečo iné, čo ani nepoznám určite. Takže ľudia, dávam Robovi prvý song jeho. Prvý song pre Roba. Jo. Počkám. Ešte ja si spomeniem. Dúto. Kapela, hej? Podľa hlasu. Kamu, ja vnúčujem, keď sa dolu majú aj Nightmare, či ak sa to volá, ne? Áno. Či dole, či ono, kapelu, neviem. Vážne. Kamu, ja si spomeniem, neviem. Dám ti na pôjdu, tvoja sestra. Úplne. To počúvam, ich milujem. Vypnem to. Tak nevieš. Počkaj, vej. Taký príbaj názov to má. Ja som to už dlho nepoužíval na príbehu. Ja viem, však dlho si to nepoužíval. Jasne. Vzdávam sa. Vzdávaš to? Pájeru, ja. Dobre, tak Robo si bere prvú fazu. Dúfam, že bude hnusná. To sú tie z Harryho Pottera, no. Dober si. No. A on bude mať dobrú príchuť. No, už ťahaj. No. Čo ti to pripomína? Čo to je? Je to dobrá príchuť alebo zlá? Cítim železo iba. Železo. Takže Robo schytil železovitú fazulku. Chuť železa. Mňam. Takže je Robo, daj mi song. Takže Robo má špatný bod. Železo.
Bolo to dobré. Bože, aj ako... Tak teraz počkaj. Teraz budeš... Ty tento názov si už určite nepamätáš. Dám ti zase na povedu, že Robinzo. Dobre, ničí to. Zuba náročná hudba, čo sme počúvali von. Neviem, vzdávam to. Na to piči. Kombi Christ. Chlapu, kde si to? Takže, je to ťažký ver. Všetky majú takú istú farbu. Ľudia, ako vidíte, farba je... A neviem, ako vám to dám. Kamera je na piču. Pozri, to sú fazové Harry Potter. Všetko vy... One. Na klavesnicu. No a akú príchuť máš? Cítim. Cítim. Fúj. Fúj. Staré vajce som cítil. Vajce staré. Fúj. Plesnivé vajce. Fúj. Koko. Koko som ich hľadal. A dajme to takto, že... Keď použiješ nejakú pesničku z tej istej skupiny tak už druhýkrát, áno, tak názov. Tak nemôžeš dať, hej. Môžeš ho dať, ale nehadaš skupinu, ale názov. Dobre, názov, dobre. Platí. Dobre, Robo, dávam ti song. No veď preto. Veď preto. No to železo nebolo zle. No, vajce bolo hrozné. Hrozné. To sa mi dala točiť. Nejaká reklama určite. Áno, reklama na fazovaj. Takže, song druhý preroba. To vidím zase na železo. Ja, alebo na vajci. Je to známy spevák. No ale nie je slovenský. No nie, veď. Známy, hej? Hej. Daj si detské šampanské, možno ti príde na on. To máš aj kresadlo, čo? Ty to. Chcem ma použiť. Ty? To neviem. To je iba vanie? Áno, pokud to neviem. Tak ako mám dva typy, ale to oni nebudú, lebo jeden spieva rýchlo a druhý jen taký štýl nemá. Neviem. Neviem, zdávaš tu. Je tu Eminem. To fakt, čak on má rýchle pesničky. On má aj pomalé. Tu je Eminem Shakeda, tu je prvá oddiel. Tak Robo, ber si z týchto krásnych fazov. No ukáž, no táto vyzerá jak slza. No daj si. Čo máš? Čo si ukohnil? To zubná pasta. Vážne? Takže Robo mal zubnú pastu, takže dva špatné body má on jeden. Nemusíš si aspoň zuby umývať. Nemusíš si zuby umývať. Dobre, ideš ty mne. Povečne. Ejo. Kúkame, stačí 5 songov, či? Ja už mám, teraz idem na tretí. Máme 7, 7 dáme. Ej, 10 je veľa. 10 je málo. Ej, nech to dáme do 15 minút. Tak nebude lagať odbyť. No to celé poznáš. Táto pesnička nemá skupinu, ale iba názov. Jo, tak poď. Jak podvádzaš? Hlupo nás ľudí. Kam podvádzaš? Ej, je to pravda, to sú dva časom. Neviem, dávam to. Devil's Never Cry a je to... No, akože je tu, že Capcom Sound Team, ale to by si... Tak ľudia, idem na to, ej. Mojí má hlava z tej, čo z toho bajca. Nedú si vyber. Je tu takáto fazúka, ej. Tak ideme na to. Vyzerá, ak širí raťatko.
Chuj. Voska. Ďalšia super chuť. Čo to je? Je to Hagridov starý chlop. Z Ríti. Ešte k tomu. Chutilo tak hovnienku. Takže ďakujem, Robo, za Hagridové chlopy. V Ríti. Takže dva body pre mňa a pre Roba. Kaž, koľko je hodín? No boha, však ja už zachúbujem. Ne, veď, Robo, ja ti už oné, meska žlieta. Ja čau, ahoj. Ja idem už doma dneska zachúbujem. Idem pre teba. Toto je tretí song, nie? A môžem sa takto pozerať, keď vybereš už dopredu na kameru? Ja, ale zablokuje mobil. Však zhasni mobil, nie? Jak ja. Tak, Robo, čo ti dám? Zatiaľ som nič neuhadol. Počkaj. Ty si uhadol zatiaľ jednu. Tak iba jeden. To... Tak poď. A ja som žiadny. Hádaj. Dík ďalším, čo nepoznám. Je to krásny som. Ty kapel pozná aj tvoja sestra. Píha, ale ja určite nie. Kurva. Huslisti. No čo? Hej, huslisti. Zaujímavá kapela robí. Opilci SRO. Nič pre poserov. Kamo, však, no určite to není punk, však to tak ako... Kamo, toto není punk určite. I am the man who walks alone, and when I'm walking a dark road, at night or strolling through the night. Počkaj, keď sa to rozbehne. Toto je zásob. Fuj, Jean. No. Môžete obovať pesnička. Čo, však super. Kámo, to také len neuspávanky počúvate? Áno. To si pustíš, keď chceš ísť spať. Pravý metálový kaučík by to vedel. Keďže nie si metalista. Ja som oný. No, teraz sa to robil. Vieš? Nie, zdal si to. Hej. Je to Iron Maiden. Fear of the Dark. Hej. Ale to nie je aj oné v Marvelu. Hej, tam to je. To je postava aj, nie? Iron Maiden. Však to je jak Iron Man, no ukáž. Tak Robo. To už som. Dúfam, že špatná chuť. Čo máš? Jahodu. Kurva, dal dobrú chuť. Mozu ako nemám aj, ale toto je no dobré. Dobre, poď, dávaš ty mne. Štvrtý song, nie? Zase? No, veď ty mne. Pozri už. Vieš čo, dáme iba 5 songov, ja už 13 pojeme na Tekken. Ľudia, potom to ideme hrať Tekken na špeciál. Minul sme nehrali, ukážem vám. Toto mi nehovor, že one, ako nepoznáš, to musíš one počúvať. Skillet. To neviem skillet. Kurva, prečo si to vždy byli zo skilletu? Boha, nepodvádzaj. Dobre, rádom si. Neviem. Toto mi... Poznám to, ale neviem. Starset, my demon. Starset? Ale to je skillet, nie? Ty Starset? Starset je skillet, podľa. Daj si zelené vína, ukúš tu. Melon. Čak som už mal. Už? Neviem. Aj u babky som mal melon, jak vieš? Viem. Spýtal som sa oka. Takže, kurva. Ako si dal? Jak si to vymenil? Ticho. No? Kúdeš, je čo on poriadne? Jami. Jami, jami. Citrón. Kúdeš, je doma na pichu. No daj mi nejakú pesničku. Posledná, či nie? Toto je tvoja štvrtá, ešte jednu každý. Jo.
bi... Ukaž, kako se tači. Nasad je na teba. Snima Kali. Peter Pan. Najto iz najto plava. To je Kali. Kurva, važno, vjebanje. Bereš prihod. Brečeš ak sam uvan. Jaj, ja si nije dam. Ideš. Najčešće tači je dupiče. Takšie je, ne? Však toto bolo takšie, si ani nevedel. Ale vedel dupiče. Koko, jak som ich hlala toč. Robo, keď odídeš, idem si pospať, mám piči. Čau. Ľudia, super challenge, dajte odber a ak bude... Prečo som mal takého tušaka, že toto dáš? Nie, neviem. Zdávam to. Disaster. No. Kes LL. Super, fakt dobre kapely. Pankáž má vedieť, či nejaký disaster sa narodil. Takže ľudia, beriem si fazulu. Vidíte, ak podvádza? Dal si tento. No. Dobre, či už niečo. Ideš piču. Dúfam, že je to špenát. Je to špenát? Čo to je? Víte, až mi slzy vyšli. Je to plesnivý hríb. Starý plesniváč. Muchotávka nejaká, pokaze. Fuj. To musí chodiť dobre. Posledný song prerobá. Dúfam, že neuhádnem. Bodaj by dopiť. Ale nie, ja musím uhádnem, ja viem všetko. Nič neviem. Ideš. No, aj to skúš dopiť. Ja mi pozvám tak. Počujem. Kámoša, to je Bakanda. Tak asi nie. Ľudia, tak keby si to spíspieval. No, ja viem krásne spievať, ne? Som spieval v zbore, v škôlke. To je ale. Ba, neviem. Čo je preboha? To Afričania spievajú. Na dole, najbam. To nie je Black Panther, a? Nie. Vieš? Počkaj, ne. Neviem. Dobre. Robo to zdal, neviem. Je to Omiki. No tak jak som mal vedieť? No však nevedel si ani, ja som nevedel. Ber si pazlo. Nie si nevedel. Ukáž, ako som... Ak teraz dáš špatný príchuť, tak... Robíš trest. Ty si prehral. No čo máš? Robíš zrovo. Čo ti to pripomína? Ponožky Deda Mraza? Hovno? Pečená tarantula? Grcka. Fuj. Takže Robo si dal naposledný som Grcku. Takže vyhral som. Prehral tento challenge za nami. Ja mám pre ňo trest. Jasne, ja som rovno trest mám pre ňo. Skôr z okna. Robí si srandu. Trest není, trest bude na budúce, takže... Kamo, ja som neprehral. Týto sa s vami učíme. Songy si stiahnite, dáme vám podcast dole. Sú to super songy, hlavne posledný. Roba bavil o Miky, oficiál na let. Tak sa to volá parada. Miro prehral, však nevedel ani jeden song. Robo uskočil z okna, není tu je jeho náhradník. Jeden song z mojej... Onej. Takže dajte lajky a odbery. Všetko dobré v novom roku. Miro prehral. Hlavne všetko dobré, zdravička prajem. Rotu prehral. Miro prehral. Robo je závislý, ak prehral. Všetko dobré v novom roku, šťastného Silvestra a užívajte. Ožerte sa riadne a potešte blízkych. Čaute. Robo. Miro prehral. Poď čau, aspoň nie, Miro prehral. Čau, Miro prehral. Robo prehral. Čaute ľudia, vítam vás pri tomto videu, neviem ani čo ideme točiť.
Ideme točiť Tekken a tak sa už... Čo, však to si mi ani nepovedal, že ideme Tekken 7. Tak Robo, priprav sa aj... Až si vravil, že ideme Tekken na 8, čo ani neexistuje. Čo, čo je? Tak ľudia, ideme na... To je Codex. Ja. To si ty? Robo, poď. Rozsekám to. Takže ľudia, okay. Ukračujeme vo fazovej challenge, kto prehrá, bere si fazovú. Nemusíš to makrovať, že to vieš lepšie hrať než ja. Určite neviem to hrať vôbec. No, áno. Stačí. Počkaj, to je môj, že? Nie. To je tvoj? Môj. Bazdy? Áno, ty máš kde? Nie, ja nemám. Čo mám na štart? Štart. Tak poď, bo, a tu sa nehrá. Daj si Digera, nie to je. Nie. Kto tu vyzerá najbližšie Saskému? Tento, nie? Hej. Vovno. Tento je Sasuke, Fiske. Kaj. A toto je Itachi. Dobre, tak Itachi vyrezu Sasuke, nie? Ty je Leon. Nie. Ako si ty hral, tvoj obuven? No, obuven však Lee. Lee. Rock Lee. Vyzerá ako Leon. No, Leon. Nie, ale trochu vyzerá ako ten, čo bol v prvom Narutovi. Keď chcel ten svitek ukázať. Ja, to je Leon. Ja si dám Boba. Vysoký, ja si dám Boba, ľudia. Robo, daj si aj vidieť. Kuma, porazím ťa. Uvidíme. Musím ťa. Ale poď naplno. No však. Potom ti dám Coca-Cola, je. Mám doma. Pozaj, dáme. Mino si hovoril, že treba fotku na natáčanie. Tak poď. Čakaj, otvor telku. Tak ja len nás odpočujem. Iba. No, Robo. Ľudšie, normálna fotka do píta. No. Môže byť. Itachi a Sasuke. Počkaj. Dobre, týmto je tá ona. Nie, ale máš tu... Ja tu mám poprázu. Ranger. Bum, bum, bum. Počkaj, ja mám ako Ranger týmto. Ale poď naplno, ne? Nebudem ťa... Naplno, až tak ja to neviem už hrať. Tak. Kam, ale si si istý, že keď ma porazíš, tak Kuma zomre. Nie, nebude existovať. Mám pič. Hej. Syna zabiť. Toto urobíš? Nie je to môj syn. Je to jej syn. Ona by ho zabila, keby chcel. Poď, ukáž sa, Robo. No, tá tvoja ryba masná. Tam mi tu chýbala. Mi rozbila mobil. Mám pačky či šipky? Šipky mám, neviem. No a nedostala, hej? To som sa nehal roky. Tak poď. Dobre. Kurva. Tak Robo, dobre. Tak ale najprv po... Aj po boge? Po kole, nie. Po kole, dobre, dobre. Kurva, neviem ti. To čo bolo? Kurva, ja že nejaký dobrý útok dám. Vlastne, ale neviem ani čo mám, teda ti toto nedám hľadiť. To čo je? To čo bolo, Dori? Nie! Píče! Jedna, jedna. Tak to vieš, boj. Ty kurda. Medvedík, tisk. Bereš si. Tak nás bude rozjebe po celý izbe.
Bratia, dajem si fazulu. To si mal hlasnejšie povedať. Ten fazul rozjebem po celej izbe. Ma sebe. Karak. No, ukáž, ako máš púš. Grep. To som nikdy nemal, ale vyzerá to hnusne. Nemal si grep? Kamu, mal som džús a chutil jak hovno. Čo, grep je super. No, nie. Reálne. Mal si už oné granáty? Granát? Mal, granáty jablčky. Tak pojú. Granát nie, oné. Granát je briti som mal. To tu podľa teba najviac vyzerá ako oný Naruto. Naruto? To ani tak tu nie je. Olejo. No však ešte tie čiarky by som mal. Hej, neviem, tak Naruto je Sasuke. Ukáž mi Danzova. Uto Danzova. To je Hiruze. Chceš vidieť Danzova, je? Vlastne iba detko je tu. Toto je Danzo. Kao, dám si Mlars, dám si raz. Dobre, ja si dám ono. Gina? Starý dobrý Gina. Sasuke. No neviem, on nenosí kapučín. Ale má vlasy jak Sasuke. No neviem. Dáme si nové kolo, robo. Ono je Islam Paradise, dobre? To som získal. Čo, ty si to ešte len získal? Abych ti jednu nejebol. Lebo iba hlava. Toto koľko chceš? 30 minút? Hodinu. To fakt? Nie, bože, dáme pol hodinu. 30 minút. Dáme pol hodinu. A potom to zlepíme. Ľudia, like odberi. Like odberi, prosím. Pozri, a ty musíš dať šipku. Inak si na odber dole, nie? Ja? Mám iba 26 odberatí. Čiže sme mali 25? 7 sme mali. Ej? Áno. Ja som nedal odber. Tak dodal, dodal. Ty ja neviem. Dobre. Kebyže mám Wi-Fi, tak ti ukážem, ja si nebudem zapínať data. Aký Amero? To je čistý ono. Nezdal to, jak ono je. Kurva, za Larsa ti to išlo, že? Hej, ale potom si už vedel s ním hrať ono, proti nemu ako aj uhýbať. Dovolte. Končí robo. No, tak nie. No. Kurva, no, zabrani. Komu? Čuje, to sa tiež ukáže, mám tu pyrotechy. To je podľa teba Lars, akože na rukách. To by mohol byť Lars. Ďalšie kurva. Už viem, čo bude mať. Poď! Nie! Ktorý ti? Kamo, tak ťa si zachránil dosť dobre. Končí rovno. To myslí to. No, no. Jedna, jedna. Dobre. Potom si teda pyrotechnika. Hoho! Prehral som. Konečne. Tak to čo bolo? Tablo? Bolo ukážku. Lázma, tu mi nebavil. Kalo, tak to dáš. Čože? To bolo na teba. Ľudia. Šťanka. Ešte to zje. Tak toto je japonská hra, nie? Hej. Tak to tak aj vyzerá, to je. Čaká, že tam nedali niekoho pripomínajúci Madaru. Jo. By som len s ním hral. Jo. Ujma sereš. Aj ty mňa tak. Ujma sereš, kao. Vlastne mňa nesereš, takže... Daj si pauzu. Nedám. Toto je, vieš kto? On je Sakura. Claudio. To je on je. Ty... Nie, toto si ty. Ten účest by si si mohol dať. Toto je on je Leon. Dám si... No poď už nepojde. Dám si one. Ktorá? Toto je Danzo.
Je mladý. Nie, toto je oné, Sasuke, keď mal ten oný. Hej. Dal si Horanga. Teraz sme vlastne opačne, ty si bol intro Horang a ja Nigen. A teraz ty máš Nigena. Aj, teraz ja budem Nigena rozjebeť. Dúfam, že nemá oné, nejakú zložitú onú. Jedná pomeru. Jak sa to volá, čo to stlačíš? Rage. Ty si to inak volal. Ja, jasne. Ja som to volal. Práve tú trojku, čo sa ti vždy zasekne, musí mať. Jak som to volal? Rage. Čakra. Nie, čakra. Kombo. Kaďo. Bol som rád, že mi to videl. Mamička? Áno. On má vlasy jak Virgil, Horang. A takto sme na kamere robili, super. Poď. Aj čo mi? A Shiro? Dám si aj bowling aj proti sa. No hovno. Dáme bowling. Kamo, nejdem. Všetko ukážeme, toto je Tekken 7 špeciál. No nejdem, on je bowling hrať. Bowling je super. Tak si ho priprav. Možno. Kurva. Easy peasy lemon squeeze. Čo by ho rád? Však ujde, pozri. On sa iba usmieje, jak Sasuke. Kurva, kde? Kamu však on je jak Lee? Kamu to sa nedá. Lepšie Nigenom Janu. Piče, máš kde? Čurak. Nevedel. Už si sa nazval, že? Ja ho máš lepšie, vyklíči. Áno, ale ty môžeš dávať, keď som na zemi 300 trikov. Piče. Vidíš toto, keď budeš opakovať, tak sa ani nepohnem. To piť. Kamo, však stlačam tú onu a nič sa nedeje. Už ma sereť aj tým Nigenom, aby som ho mal ostať. Do osmičky ho nedám. Podaj mi, aj dvoch. Daj si na jo. Kamo, zase? Ty. No, musím si to dať pakrát, ale no. No pri tejto hre sa ti kazi dosť ovládač, keďže ho musíš púšť vlačať. On si ich zabral asi 8. Prehral z nikde jednu do pičku. Daj si Briana. No maj si ho daj. Kurva. No tak to neurobíš, fuj. Je Silvester. Dík. Daj si kľudne ono, aha, toto je Might Guy. No kým nevyhral s týmto, tak to neviem. To je pak? Toto je Ambu. Nie, je Ambu. Je dievčenská verzia. A dievča to boli Ambu. Hej. No, vyber si je. A to je Karin. Toto? Nie, vedľa. Kde? Ty! No jas. Toto je oný, Krauze, do štvorky. No hovno. To je Aďa. Jejda. No. No si nechú dáme. Okrem nikde, no. Za komu znehrám? Ja si dám oné, snajperku, dragunov. Dobre, daj. Ten keď si ho mal, tak nevyzerám moc silno, takže doprajem ti tú výhru. Kvôr. No bo už si 3 krát dal a 1 krát 8 fazuliek.
či koľko 12 ich tam je v tom pohári. Ľudia, nikdy neexnite puzzle, ne? Nikdy to nie. Yes, konečne. No hej, trikrát šípka a tak to sa ako dáva, to musíš tieto dve stlačiť. Tieto dve. No tak to ani nebudem robiť. No, dneska ani piť nebudem. Dúfam, že nemám COVID. Tak mňa nebolela hlava, keď som musel byť karanténu. Ja bola brucho, ne? Čo? Nie. A však to ne, ale keď ťa boli brucho, to není oné. To je korone. Easy peasy, lemon squeezy. Easy peasy, lemon squeezy. Dragunov. Kručne dobrá hudba. Tak poď. Kamošek, on robí tie isté triky a znovu. To je píču. Toto je špeciálny voja, Rus. Ale tak Dragunov. To je ty. Zase to poručíš, že? Bye bye. No zase si ani nevyprijem toto. Môžem vysať na to. To si nedal. Čakávo, nezomneš. Čakávo, pozri, koľko máš ty životu a ja. Kámo, jak ťa odpočilo. Pôjdem len dozadu. No daj mi misku. Kaš. Krv z diviaka. Dobre. Ale tu hlubá tak nie tak. Môžeš si ísť zároveň. Pôjdeš. Potom o 9. Pristaň. To tam vypeckujeme na námestí a pôjme domov. U rodina. To budú fizi. A už sa aj nebudú s mami? Nie, bože mami. Ty sa musíš na niečo pýtať? Musím. Tam už si nedávaj Nigena. Dobre. Urobíme to tak, že tie postavy, čo sme mali, si nemôžeme dať. Dobre, tak. Ja, určite Brian. Na si do vačičku. Lili. Prečo? Nie, to nejde, aha. Čo? No už hej. To ide. Kamu, táto vyzerá ak tá, čo bola nedávno tam. Naruto? Hej, čo proti nej musel Naruto bojovať. To dám si jedi, že jak sa volá? Nie. Ani ja už. Ale vyzerá ak ty. Tak ďakujem za kompliment, robu. Neboj, nezabijem ťa. Bože môj. Čo ako hodnotí tento rok? Tento? Na piču? Hej. Na piču. Veľa smutku sa zažil. Zase ma hento, zase mi to nepôjde. Veľa smutku sa zažil na skúrvaný rok. Nikto ťa to nepočul, ne? Dož piču. Tu vybiam si city. Opustila ma tvoja sestra. To je, ja no však, ale aj ty za to môžeš. No ja za to? Kamu, no, no, ona za to tiež nemôže. Za všetko, aj ty. A za čo ja môžem? No za čo? Si ma ignoroval, nie? No tak za to ona môže. Za to môžeš ty. Kamu, len ju si počúval. Ju? Kedy? Nehajme to tak rob. Ona chcela stále. Za to sa robí veľmi. Ja už sa napiť. Od nováčky. Vyzerá jak z Cobra Kai. Počkaj, ty máš dredy, jo. No. Čak, dreda ty. Ty si ju obdredil. Jebe, jebe, nikdy. Nie, za to neviem hrať, jo. No vôbec. No áno, nevieš hrať, že? Iba improvizuj, jo. Čo tam rozpúčaš? Boha, však, ale jak mám dať tú onu? Však on má aj to stlačiť. Však to stlačam a nič nerobí.
Nedala to tu, že? No jej, tak toto ide tak bolo, to dupíte. Kunt. No, dobrý. Končím, hej? Ale vyhlači to, čo? Do piče. Mi zlomil hlad. Ten som tu rozbehol. Za toto vyhľaš, aha. To si píš. Kamu, jak robil to, že som sa krútil? Budem iba podvázať. No tak to nie. To je Alperový zapal. Kam už som to mal do ruky? Vážne? Áno. To ja si nedal. Som ťa rozbil. Máš to. Krista. A zomrem? Nie. Je to očividné, že áno. No ale mohol som vyhrať. No nedám ti. Daj si sa aj ti kunimi. No nedám. Aj dobra. Jak Joši. Čo? Ďalej? Dobre. Rus. Čo mám? Šrekové ucho. Uj. To by som si dal. Vypravdame. Vieš to, čo vytiahol z ucha? Ja aj tvoj, môj mas. Hej. Ja pôjdu. Ja si dám Leona. Už si ma nachral. Takže vy, vole. Máme do 25, je vystačí. No na hrem to ani nemyslím. Toho nemyslíš vážne, hej? Proti Ambu? Proti Ambu. Takže Lee versus Ambu. Tak tu, čo si mal predtým a tu, to sú tie nové, nie? Áno, to sú nové. A oni ešte pridajú, že? Mohol by pridať nejakú novú. Madaru. Ale nie, to nemôžu, to môžu iba... Ja, kde ešte jedna hra, kde je Madara? Jump Force. Poznáš? Tam a potom je ešte jedna realita, kde je Madara. Ktorá? No neviem. No ty, aha, pozri. Ty si skôr Hashirama. Vidíš? Prehral, pozri, aké hneď. Ty si Hashirama. Není som. No možno keď sa usmieval na Madaru iba, ale... Ja som Itač. Som dobrá, aj zlý. Ty si on Inari, či jak som on. No ja, ty si Inari. Nie, ty si Shikamaru. Ty si Inarov pes potom. Ty si on Akamaru. Ty si Pakun. Ja lapky no, by si vatka. No Pakun je lepšie než on. Akamaru? Ty. Všetko lepšie ako ty on. No. Raj. Ty raj. Kunimitsu! Ja budem dáber. No zbo. Ešte viac sem ma hlava buď boli. Tak poď. Vážne? Áno. On si nejedne? Nemôžem ani sústaviť zápas, keď tu budú problém. Na kôd. Mám ísť? Pober si. Akurát som si čul. Poriadne to rožuj. Slabý. Pakun. Ľudia, posledný zápas. Ľudia. My sme majstri v tejto hre jednoducho. Sice vyzerá to, že ja som zlepší, ale Miro ma celý čas neháva. To sme sa... Proste to je domluva. To je dohoda, hej. Nenávam ťa. Si dobrý robot. Sme sa dohodli, lebo...
Която му лежи... Шетки гоне 8 спорал праве випил. Повярах колко ти знае. Бенгас и Данте нас жди отравал. Тото... Але тото са трошку подоба сърскему троху. Не понавал ми. Добре. Але киби же ма черне власи би зрак. Ну але. Давай. Сяги. Татко ми дави. То е склан Лабура. Ей. Инак в Боруто ви виждах да видите грозне Чоджи и Шино. Там... Три брати по пъти. Но Чоджи не е ни три брати, але то чо ма на... Яки окули е Шино. Ей, белка. Зас се хен. Тото на теба будем поуживат, не то будем три дни стлачат. Очиак Наруто си хим. Ей. Те, оле. Окули е хен, то як ти. Як ти, робо, те белки. Ten on je čierne? Nie, ty. Ten už nemám som. Jak on je, ten králik, ale jak sa... Jak ty. Jasne. Nie, nie. Dva. Už som vyjebal. Naj. Ty Naruto. Nie, Naruto. Prečo je hento Bini jedna? Máš nejaký špeciálny ovoj. Kopnosť. Ako ak by som si kopol do teba, ale nevadím, čo? Nie. Na vlastne ešte si neprehral. Áno. Ty ma kde to pierde? Je jak ten jeden z Naruta, čo tam je teraz. Itachi, alebo ešte jeden ma kde to pierde. Nej. Búha. Nemôžem prehrať. Kúči. Kamo, ale prehral by si. Ja sa radšej niečo. Spiel som to, ne? Mám grej. No a? Ja som dal predtým perfekt, tak nebudu zaznať tým šenu. Aha, opakuje triky. No jasne. Podvádzač. Hej. Povedz mi, prečo sa mi nedá dať tá ona? Tak poďme. Ešte máte? To bol charakter sobe. Finále. Uj, tato. Čo máš? Grsku. Tvoju loptu. Super. No výber prvý. Prosím, čo si dám ja. Paskar to slabé, bo ja by si nepovedal. Áno, Paula, že? Tak Josie, toto neviem, nie je nič. Tak daj si Josie, ja si dám túto. Dobre, tak to. Čau, mi. Čau, mi. Daj si normálny kostým a nie jak Narutovi za Tsunade, jak Bob. Čo, aký Tsunade? Čak to si hrať, keď som tu není. Ale čo, veď normálne kostým, ne? Mal do roku na to, ja. Za to, že ty si pomaly 30-tník? No nepreháňaj. Som ešte maličký chlapče. Áno. Moja má štvrť štoročie. Štoročie. No vyberu štvrvá robo, čakám tu dopiť. Kde čo vyberu? Ukáž nejakú hnusnú ti vyberám. Táto vyzerá presne pre teba. No ale minul, ale po vode. Prelotnem to. Čo skáčeš do mňa? Prelotnem to, ne? Koko, teraz kde je ten dobrý chlapec, čo si iba sedela? Dobre. Bol iba ti. Ten neexistuje. Kamu, ty si bol tiež do začiatku normálny a teraz si ešte horší. Som bol dobrý aj teraz. Jasné. Vidíš, ľudia sa menia robo.
Ale k lepšiu. Pre teba to tak platí. Tak poď. Videl si, jak rogli? Potom dajme len také kolo, že budeme opakovať len jeden trik. Vládne. Ale nie. Môžeme. Kamo, nie. To by to nevedel. No asi nikde na obi boga. Oha. Tolky. Hej. A netrafím sa, aha. Jasné. Niekto tu to už vyrába. Japonský. Ale seru má. Malo by to byť urobené ako one v Mortal Kombat, že keď až to v one. Že to nemôžeš brať. Nie, že to hneď trafíš. Že to môžeš aj ďaleko byť od neho, aj taký to dávno máme. No, tak ja jedem dozadu. A ja už si vyhral. Hej, no. Ja to takto, že... Ty dáš onu a... Tak ale nechol, že si vyhral. Kurva. Dobre. Všetky zjedz. To je to... Ja, takže také je zahalné. No, pomeď, ťahaj si. Pekne na video, až hlavu si daj tam. No, jak klameš? Nemusíš sa zase tak prestierať. Dobrá čučoriedka. Ja. Či višňa, čo to je? Je. Ľudia, dajte ho. Zároveň, že tu má krabičku pred... Boli ma hlava. Ale zvládli sme challenge aj taký. Robo, čau. Vyhral som. Čau. Čau.